ryby, halucinogénne hríby. Šluk z bonga od King Konga, ešte jednu strejkačku a 2 decitolenú dosačku. Šiby, ryby, gačovi zuby vyby. K tomu zober peňaženku, daj lepšie zakrikmi niekde venku. A ešte si popýtaj o zvýšené dávky a k tomu palenky zo 4 prepravky. Šiby, ryby. Otče, len ma zase na kríž nepribí. Prečo nemôžeme svetiť na pohanský spôsob? Mňa už to takto každý rok nebaví, už to pochop. Aj tak je to celé na nič. Tento svet je skazený. Neoplatí sa tu veriť na nič. Aj víťaz už môže byť porazený. Šiby, ryby. Každý robí chyby. Voľby ste mi pohnojili, rýchlo Kisku ste zvolili. Premiérom však budem navždy. To už dúfam vie z vás každý. Miliónov mám ešte málo, hoc viacej, ako by sa komukoľvek z vás kedy zdalo.